Čaute ľudia, dneska tu máme Minecraft a ideme hrať Minecraft. V staršej verzii, lebo novšiu nemám. No a idem si naťažiť strom. Potom si asi postavíme nejaký domček, ale teraz asi neviem, že či si budeme staviať, ale teraz si iba budeme klasicky hrať Minecraft. Takže si nejaký malý domček postavíme, zoberieme si kamenné vybavenie, potom si naťažíme železo a kdejaké šťastí nájdem a tak ďalej pôjdeme. Pokúsim sa zabiť Ender Draka, iba pokúsim, ale neviem, či sa to podarí. Ale tak nehrám to najdlhšie, ja nie som v tom profesionál. Idem si ešte po nejakých viacej pár stromov. Ešte tak 3. Idem si ešte spraviť crafting table. Aha, ja som musím skončiť. Čo to robím? Ja som možno skončiť. Dobre, teraz máme 20 plenkov a ideme si vykraftiť crafting table. No. Čo robím? Neviem, jak mám... Aha, vysvetlite mi, ako môžem mať taký... No dobre. A teraz ideme vykraftiť styky. Teraz si pôjdeme vykraftiť motičku. No motičku. Sekerku a krompač. Vykraftíme si crafting table. Vezmeme si sekírku a ideme ťažiť stromy. Ešte pár stromov a pôjdeme niečo robiť. Pôjdeme hľadať irony. Vyťažím si dejaké kamenie na kamenný krompač a kamenný meč. A teraz som si vykraftil len základné nástroje drevené.
Ešte. Ešte. Tak tento strom je fakt vysoký. Tak už to vidím len na jeden strom, lebo tento strom bol veľmi vysoký, ako ste mohli vidieť. A ja neviem, čo budeme ešte ďalej robiť na Minecrafte. Musím ísť vyššie. Neviem, prečo sa mi nedá položiť blok. Ja som si mohol vybrať ten najväčší strom. A už sa mi pomaly ničí sekírka. No, ten strom doťaží. Nechce sa mi robiť nové, tak už doťaží tú ruku. A ja neviem veľmi čo rozprávať, no tak ak vám to vadí, že veľmi nerozprávam vo videách, no tak prepáčte, ale neviem, čo mám rozprávať. No tak ale už chcem no tak ten strom už bude ten posledný, čo som ťažil asi. Keď bude to ešte o blok vyššie, to ešte vyššie. Dobre, už to končí konečne. No tak mám teraz hrozne veľa dreva, neviem čo s ním budem robiť. Ja si postavím nejaký domček provizorný a budem si tam robiť také doly. Teraz idem dolu. Zničím si môj strom. A za chvíľu tak pôjdeme ťažiť kameň. Kde má sirup? Kde má sirup? Čo? Ale že ešte nie je pol 8. To čo? Len sa pýtam, kde má. No. Chcete? Aha. Studňa či? Našiel som asi vesničku. Je tu studňa. Či to je studňa? Žanko? Čo tu robí studňa? Nové? Zaujímavé. To sa mi nikdy nestalo. Možno v nejakých starších veciach. Ešte som mám strom. Že to môžem vyťažiť tento kameň, bo bez mňa. A teraz idem ťažiť kameň. Tu je ster.
to nenapadlo, a ja si musím naťažiť uhlie. Nie. Ja musím naťažiť uhlie. Dobre, idem sa odkopať vonku. Ja sa najviac bojím ísť vonku v noci, lebo nie som skúsený Minecraft hrať. No tak ja sa trošku bojím v noci vonku, čo sa mi tam prihodí. Mne sa ničil krompať. Našťastie mám tu crafting table, lebo neviem, čo by som robil. Idem si vykraftiť kamenný nástroj, ale nemôžem. Musím si vykraftiť styky. Kamenný. Teraz ide ťažba. Ešte si vykraftím crafting table. Tak a teraz už iba ťažba už to bude ľahšie s tým kamenným krumpačom. Nie, štierk, ja tam nenávidím štierk. A hlavne keď kopem dačo v jaskyni, tak nenávidím štierk. Už som na povrchu zemi. Dobre, už som tu a no koment. Idem si niečo nájsť nejaké železo. A meď ešte. Idem nejaké nepotrebné veci vyhádzať do vody. Idem si vykraftiť ešte meč. Kde mám crafting? Ja mám inventár. Idem si tak. Aj s tými šipkami to je jasné. No, tak už mám crafting table a teraz si idem vykraftiť meč. Dávajte lajky na toto video, lebo netočím často, ako ste si mohli všimnúť. Ale ak budete dávať lajky, no tak budem točiť častejšie. Budem snažiť točiť častejšie. No tak určite dávajte lajky a ja ešte sa s vami neučím, lebo idem hľadať iron. No, idem hľadať toto uhlie. Uhlie môže byť hoci kde, ale
idem dať tam sa pozrieť, kde som sa spavnul, lebo tam sú také hory a tam sa spavnuje tak najčastejšie na horách. Tak sa idem pozrieť tam ku kamenu, či tam kde nie. No a v druhom dieli, čo bude, no tak neviem, čo budeme robiť. Dobre. Ja asi, dokým nájdem uhlie, tak bude deň. Čo sa budem tešiť, ale ja neviem, kde je uhlie, halo. Keď to najviac potrebujem, tak tu nie je proste. Áno, ja som v prípade núdze, pomoc, ja potrebujem. Nemám žiadne jedlo. Aha, ja nemám žiadne jedlo. Prečo mi to nepustilo? Keď nemám žiadne jedlo. Však ja nemám žiadne jedlo, tak vidím pred sebou prázdnotu, prečo to neurobiť? Prečo čakať? Prečo? Prečo? Tak ideme zabiť prasa. Aha, to je ovca. Dobre, nám voľnú aspoň. Halo, aby som ťa chcel hrozne vidieť. Uhlie. Pomoc. Ja som v núdzi. Aha, ovečka. Mám ďalšiu vlnu. No, čo mám robiť? Čo mám robiť? Nemám uhlie. Tak tu nedojdem nikam. Ja musím si urobiť nejaký dom, aby som vôbec... Viete čo? Dáme si úlohu. V ďalšom dieli nebudem veľmi ťažiť. V ďalšom dieli budem stavať dom. Keď si ho dostaviam, no tak vtedy budem ťažiť a vtedy budem až hľadať uhlie. Ja som našiel mushroom. Tu si tak, kde urobím asi dom, lebo ja som našiel mushrooms. Tam je mushrooms. Ja som našiel jeden z najzacnejších biomov v Minecrafte. Aha, ja som našiel mushrooms. Aha, ja som vyhodil. Ja vám ukážem to, čo by ste nemali robiť, hej? Toto by ste nemali robiť. Lebo sa s ním stane toto. Ja som to nechcel robiť. Ale pre content musím.
Prosím, už sa mi objav. Je to také ťažké. Nie. Nie, ešte lepšie. Prosím. Šterk. Už mi nerob nervy. Prosím. To je iba kameň, alebo šterk. Či sa mi to zdalo, že to je uhlie. No jasne, to obyčajný kameň. Dobre. Ja som štvatý, ale ja by som tak hrozne chcel uhlie. Lebo tak bez uhlia, bez torčiek sa nedá ťažiť proste. Lebo, tu by mohlo byť uhlie. Prosím, nech tam je. Prosím, nech tam kde je zababušené uhlie. Prosím, nech tam kde je zababušené uhlie. Sliepka. Pozrite, jak je tam vážne. No, prosím, ja chceme aspoň jeden level, keď už nie ten. Keď nie to uhlie. Ono tu není, chápete to? Ono tu není. Není proste tu, není. Ono tu. No proste, ja by som to vyhlásil za to, že to sa nedá nájsť. Ja neviem, aké dlhé toto video mám robiť. No, za chvíľu budem už asi končiť, tak 25 minút už bude stačiť. Ja neviem, fakt. Dokým nenájdem uhlie, nemôžem ísť do podzemia. No tak uvidíme sa asi u ďalšieho videa. A ja sa už s vami lúčim. Čaute.